4 Rostislav Kubický, Dukla Banská Bystrica, 5 Alexander Svietník, SPK Bratislava, 6 Tomáš Fukli, STU Trnava, 7 Kristián Juraj Šedivý, Športový gymnázium Trenčín, 8 Martin Moravec, Žilina. Vyhral ve finále. Chybo nešiel. Chybo nešiel 16, to vynechal. Slovenský seniorský rekord tejto disciplíne drží Ľuboš Kryško časom 25:44, kategórii juniorov Filip Nárazký 27:19. Zároveň poprosím pretekárov štartujúcich vo finále disciplíny 400 metrov polovou preteky, aby sa dostali k pomocnému štartérovi. A sledujeme súboj a finále disciplíny 50 metrov z nás prejavom víťazí Rostislav Kubický v čase 27:15. Neoficiálne gratulujem. Dobre, David. Predstavím vám B finále